Ako sme vám ukázali už v minulých dieloch, chody a schodiska bytových domov musia byť priechodné. Kvety, skrinky, gauče, sušiaky či bicykle tam nepatria. Snažíme sa ľuďom vysvetliť, že pri požiari aj kvetinač znamená, že o neho zakopneme a môže sa nám niečo stať. Do redakcie sa nám v tejto súvislosti ozvali viacerí diváci. Bývame v mestskej bytovke, je v hroznom stave. Na poschodiach sú veľké staré skrine, kde si nájomníci odkladajú jedlo. Boli tu záchranári, tak sa sťažovali, že skrine zavadzajú, ale nájomníci nemajú záujem odpratať skrine z poschodia. Ukážme si podrobnejšie, čo robiť v takýchto prípadoch. Správca bytového domu je zo zákona povinný kontrolovať vchody jedenkrát ročne. V prípade, že váš sused blokuje únikové cesty a dobré slovo nepomáha, kontaktujte správcu. Pokiaľ zistí porušenia, okamžite to riešime. Záleží, či ide o porušenia pri hydrantoch alebo napríklad pri hasiacich prístrojoch. Tieto porušenia dokážeme riešiť okamžite. Ak ide o zapratané spoločné priestory, respektíve únikové cesty, vyzývame vlastníkov na odpratanie. Čo potom, keď on nespolupracuje? Veci v podstate môžeme odpratať do skladov. Znamená, prenajmeme priestor a platí to ten vlastník a tam mu tie veci dáme. Keďže ide o súkromný majetok, správca musí postupovať opatrne. Presun vecí vopred konzultuje so zástupcom vlastníkov bytov. Vlastníci častokrát potom na nás kričia, posielajú nám vyhrážne listy, chcú nás žalovať, podávať na nás trestné oznámenia. Vyhrážajú sa nám, že sme odstránili, poviem príklad, zámky na dverách. Keď sú v spoločných priestoroch, je to ozamknuté, on nám povie, že kľúče má zástupca vlastníkov. A ja sa pýtam, kde bude zástupca vlastníkov, keď bude horieť. Stav vchodov nad 8 podlaží automaticky kontrolujú aj hasiči, ktorí za porušenia správcom či majiteľom budovy udeľujú sankcie. Zákon o ochrane pred požiarmi však úlohu protipožiarnych kontrol v nižších bytovkách prenáša na obec. V prípade Bratislavy to robia mestské časti. Mestská časť vykonáva kontroly v bytových domoch bezpečnostným technikom, vykonáva ich na základe vlastných poznatkov alebo na základe podnetov, ktoré sú buď priamo nám doručené alebo odstúpené. Obec následne môže vydať rozhodnutie na odstránenie nedostatkov. V prípade, ak kontrolovaný správca neodstráni nedostatky v lehote stanovenej mestskou časťou, mestská časť môže túto vec odstúpiť na hasičský a záchranný zbor. Pokuty sa nás zatiaľ netýkali, ale počuli sme o situáciách, kedy správcovia tieto pokuty museli platiť. Správca síce vyzýval, ale vlastníci to ignorovali. Prešla aj lehota na odstránenie nejakej závady a museli správcu pokutovať. Ak máte aj ďalšie otázky, ktoré sa týkajú požiarnej bezpečnosti, neváhajte a napíšte nám na ohenpodlupov@joj.sk. Lukáš Demín, televízia Joj.